Strašně, je to fakt očistec, hlavně navíc, my jsme první auto a máme hrozně listí, prostě já ani nevím, kde je cesta, je to fakt těžký, na poslední závod je to těžký, ale držíme se, tak je to fajn. Máte tie prvé dve rýchlosky? Náročné, veľmi náročné. My sme nedali úplne mokré gumy a je to tak, že občas to drží krásne, ale občas nás to vyláka. Teraz sme robili hodiny, že na brzdách to úplne odišlo na kaluži. Ale dobré, akože je to zábava, takže fajn. V tej prvej rýchlosti, keď si poriadne zatiahol. No, prvom pošli sme dobre, teraz bylo masaker listy na ceste. Nemožno bylo poznať, či brzdíme na dobrém, či na listách, no v noci to bude už masaker ťažký, ale sme zadovolení, zdravím všetkých. Čau. Dobre, tuto sme trošku museli spomaliť, lebo tam sa odložilik vybúral a diváci nás veľmi spomalili a nebolo to až také vážne, že by sa to nedalo obísť, takže trošku som tam stratil, ale ináč dobre. Prípade, dobre všetko? Úplne zlé, no ja som vsadil na to, že bude sucho. Takže tvrdé auto, obuté sliky, veľké trápenie a veľký masaker. Tak je to taká naozaj veľmi krásna súťaž. To je rally, ako má byť. Hmla, dážď, blato, suchý asfalt, klzký asfalt, rozbitý asfalt, hladký asfalt, proste to je niečo úžasné.
Motoristický šport je v prvom rade o rýchlosti a o čase. Chceš vedieť, čo sa deje na slovenských tratiach? Nájdi si najrýchlejší motoristický videoserver Media Racing SK. Tam sa dozvieš všetko a uvidíš to na vlastné oči.